teraz sme tu s Matusakom a ideme zase Roblox Rivals. Keďže sme mali ísť spolu streamovať Minecraft, ale nejde nám to, tak sme sa rozhodli, že ideme Roblox Rivals a asi pojeme nejaké rankedy a nejaké normálne hry. Čo na to myslíš? Potom. Dobre, tak poďme na to. Tak pusti to. Som zvedavý, ako to dopadne. Pred chvíľou sme natáčali na Matusaku kanál, tak potom sa tam choďte pozrieť. Bude určite veľmi rád a hoďte mu tam odber alebo aspoň like. No a dneska som videl takých, že jeden tam mal dva shorty, dokonca úplne tie isté shorty. A mal skoro 200 odberateľov. A potom typka, ktorý mal 4 shorty a cez 1000 odberateľov. Takže ten čierny používa RPGčko. Mám ho. No my sa tu snažíme. Vidíte, čo robíme, aké backstepy a neviem čo. A nemáme ani 50 odberateľov. A oni tam proste len tak robia tam robia len nejaké dlhé shorty a majú cez 100 odberateľov. Tak prosím, dajte nám odber. A Matúš? Vidíš, aký má level ten čierny? Najviac sus číslo, ktoré existuje. Ja som mŕtvý. Nice. On má RPGčku, takže ja si ho potom tiež zoberiem, aby som sa mohol boostovať. Ty si... Nie. To, čo si nedal? $25. Iba. Ale aj on. Áno. Áno. Dagersky, alebo dobre. Ja si zoberiem RPGčko na boost. Ja som vyletel skoro von z mapy.
Čo? Nie. On je dobrý, on je dobrý. Prečo ho to nehytlo? Má málo, má 50 HP, 50 HP. Maximálne 50. Nice, obraty. Dneska by som chcela aspoň tak 20 minútové video. A potom ľudia na najbližšom videu bude aj, teraz vlastne robím Discord server a na najbližšom videu tak budete mať naň odkaz, aby ste sa mohli pripojiť. A tuto Matusako tam bude vlastne moderátor. Nevadí. Ešte raz pustím normálnu, alebo tak rankedy, dobre. A potom pôjdem ešte jednu hru. Chýbajú mi 4 killy, aby som získal 3 kľúče. Ak chcete vedieť, na čo si teraz momentálne šetrím, tak je to na sečelky. A potom si budem šetriť na dagersky. Keby tam je tento s nami. Ja tak nie, ten má level 80. No dobre. Ideme na to. Lebo robíš vyššie veci naraz. Vieš? Nee! Oni mi banili snajperku. Prečo ukazuje, že hrám na počítači? Nie. Preto sa čudujem. Ale ono... Možno preto, že ho mám vypatého. Aha. Hej. Ty si noob! Tak to som ešte nevidel. Čo ti hrabe? Dúfam, že teraz zase nepadneš, lebo... Kde je? Nice. Ja som tu pozeral z hora, vieš? Teraz urobím niečo, čo nebudú čakať.
Jaj. Ale on ide nejako divno. On robí nejako divno ten backstep. No tak to prehnal. Ako to, že som jej nedal? Nice. Ja tu na nich počkám. Kde sú? Ja som dostával ani neviem odkiaľ, za mnou nikto nebol. Nado mnou nikto nebol a dostával som. Akože sorač, ale... Nie, 40 iba. Jak ma zabila? Karma mu! Ona dostala 40 iba. Ja som... Ale chápeš? Ja som jej dal do chrbta nožikom a jej to dalo len za 40. Lebo jednu... Nice. Assist. Máme 190 damage. No tak ako sorry, ale... Ja túto mapu moc nemám rád. On spadol. Ja som sa tu schoval. Ja som mal málo. A nehovorte mi, že som noob. Ja viem, že som noob. Ale aspoň vidíte, že nepoužívam hentin. Aimbot. Ale ono, samo o sebe, aj ten aimbot je strašne ťažký. Ono všetci, že aha, to je ľahké, ale nie. A to už vôbec nie je so snajperkou. Kde si Matusako? Čo? Čo ti som vypol? Video? Ešte nie, ešte jednu hru. Čakaj, u teba... Nestihol som dobrať sneh, som ťa chcela vytroliť. Dobre. Dúfame, že znova vyhráme. Posledná. No.
Ty vole, a Paris Chelsea. To bol iný debakel. Čo, Ligu majstrov? Podľa mňa pôjde do finále, že Paríž s Barcelonou. No hej. Kto zabanoval Battleground? Ty vole, oni zabanovali dve najhentovanejšie zbrane. Co ti hrabe? No však. To čo majú? Mám jedného. Nice. Čo používali? Oni používali nejaký laser. Aha, vidím. Čo ti hrabe? Ja na to nemám väčšie, aby som sa tam dostal. Nie. Ide tam, ide tam. Nice. Jakže si mu nedal hlavičku? Mám ho. Keby si... Áno, ona tam vždycky chce ísť. Nie, to čo? Ja som ju neskoro uvidel. Že ide. Pozor, pôjde hore, pôjde hore, pôjde hore. Ne, dostal za 50. Čo je... Ale to jaký laser ti dala? Pôjdu sem, pôjdu sem, pôjdu sem. Čo? Jak to, že som ani raz ani jednoho netrafil? Nie, oni majú hen tam.
Že som ju netrafil. Tak som mieril na ňu. No nič, nevadí. Dobre, majte sa ľudia. Uvidíme sa na ďalšom videu a možno určite aj streame, keď dosiahnem 50 odberateľov, takže budem určite rád, keď o mne poviete aj svojim kamarádom, aj neviem komu všetkému, aby som mohol streamovať. Budem za to veľmi, veľmi rád. Čaute ľudia, lúčim sa s vami a dajte like.